Ďakujeme pekne, ďakujeme. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Podľa najnovších zistení sú kanabionidy, teda aktívne zložky konope, prirodzene prítomné v ľudskom materskom mlieku. Začíname dnes doslova, aby som povedala, od narodenia a v zložení pani Olga Feldeková. A páni Milan Kňažko, Miša Satmári a Tomáš Hudák. Tak teraz ja už vlastne úplne chápem, že prečo deti nespia, keď ich matky odpoja. Odpoja, lebo... Od ropy? Lebo viem to aj teda, že lebo keď sa dieťa v noci už zobudí, tak potom už 3 hodiny je hore a ja už často ako otec neviem, čo mám robiť, tak naposledy som svojej dcére prečítal celú knihu 50 odtieňov šedej. A ona sa ma aj opýtala, tato, a prečo ho ju priviazal k posteli, hovorím, lebo nechcela spať, Tereza. Ja zase už konečne chápem, prečo Miška mama kojila až do 4 rokov. A úplne rozumiem tomu, prečo nás chlapov k tomu ťaha aj po 50-ke stále. Ale... Aj po 70. Aj po 70. Ale jedna vec, ja strašne dúfam, že to našej národnej rade tí politici zrušia tie tresty za to prechovávanie a šírenie, lebo ja potom neviem, čo bude s vami, dievčatá. No. Nedívaj sa na mňa, ja už nemám mlieko. Ale ja by som teda len povedala, že narkomani alebo narkotika boli u nás už dávno a boli všade na celom svete, však sme mali aj pesničku Močila, konope, močila. A je to proste u nás. No ja keď som bola dieťa, odmietala som piť materské mlieko, sa mi protivilo. Moja mama bola nešťastná, z toho oslovila svoju kamarátku, detskú lekárku, že čo má so mnou robiť. A ona povedala, vieš čo, tak prevar kravské, rozrieť a daj do ňoho 2 kvapky koňaku. A mne to zázrak chutilo. No a moja mama bola taká prestrašená a opýtala sa, a nie, je to návykové, nebude piť, keď bude dospelá. A ona povedala, no možné to je, ale pravdepodobne v opačnom garde, že si bude do toho koňaku kvapkať 1 kvapku mlieka. Na tom je obdivuhodné, Olinka, že ty si pamätáš, keď si bola kojená. To málo to si pamätáš. To je ten koňak. To je ten koňak. My aspoň pri tomto, keďže to obsahuje takéto zložky, tak aspoň vieme, že sa to do nás nedostáva neprirodzenou cestou, ale úplne normálne. A vôbec s tým kojením to je nebezpečná vec, to by sa mali matky zamyslieť nad tým, lebo tak vzniká sací inštinkt. Áno, že človek cucká a potom síce mlieko už nie, ale chlap cucká ďalej. Prejde na cigaretu, na koňak, na všetko možné, lebo má nadmerne vyvinutý sací inštinkt a za to môžu tie matky, že koja. Súhlasím. A keď dieťa nesaje dobre, to má určite po matke. Som si spomenula na to, čo zvykla hovorievať moja mama, a mne to také nebolo už veľmi príjemné, keď som bola väčšia, lebo v nejakej spoločnosti aj rodinách sme sedeli, začala hovoriť, ona už, ježmaria, už mala 2 roky, už jedla halušky s brinzou, ale zapíjala materským mliečkom. A mne to už bolo také, predsa len 17-ročnej. A otec to tiež nemal veľmi rád, keď už toto, a už keď počul, že zapíjala materským mliečkom, tak otec povedal, ja som nemusel, ja som bol dobrý.